Sviatočné obdobie možno využiť aj športovo, rekreačne a kultúrne, vedia o tom svoje zástupcovia firiem, ktoré pôsobia na území mesta Topoľčany. Každoročne sa pred koncom roka stretávajú na futbalovom turnaji, tentokrát to bol už 10. ročník. Počet firiem, ktoré sa bradne zúčastňuje, od nejakých 14 až po 20 a tento rok máme 15 účastníkov, hrá sa v troch skupinách a vždy je to dobrá atmosféra. Zamestnávateľ uvoľňujú aj svojich pracovníkov na tento turnaj. Sú to pracovníci topoľčianskych firiem, ono býva tak, že vlastne každý si robí na svojom poste a možno sa meste stretajú a sú topoľčanci a nie, sa nepoznajú. Vlastne tu sa majú možnosť zoznámiť, spoznať, aj teda proti sebe trošku zabojovať a hlavne sa športovo vyžiť a zhodiť nejaké kila. Turnaj začal organizovať bývalý pivovar, po 10 rokoch sa patrí aj bilancovať. Bol som na začiatku pri prvom ročníku, zhodou okolností o firme, ktorá už po troch ročníkoch prestala byť aktérom tohto podujatia. Pomáhal som s technickým zabezpečením a to, že to podujatie vydržalo 10 rokov, je veľmi pekné. Treba pripomenúť, že niektoré firmy za toto obdobie sú už mimo prevádzky. Myslím si, že to súvisí aj s vývojom práce a firiem, ktoré sa vyskytli alebo vyskytujú v Topoľčanoch, vznik priemyselného parku, stále vznikajú nové firmy. Niektoré staré firmy možno ani nie kvôli tomu, že zanikli, ale veková kategória hráčov odišli do dôchodku a nie je za nich náhrada, takže kvôli tomuto je to dosť možné, že prestali účinkovať. Nie všetci šéfovia alebo majitelia firiem sú nejak zohratí alebo súhlasia s touto myšlienkou, pretože dívajú sa na to aj z tej svojej strany. Boja sa, že sa zamestnanci zrania alebo niečo podobné a potom samozrejme marotky a to nie je pre nich zaujímavé. Na druhej strane myslím si, že firmy radi prispejú a zúčastnia sa, keďže sa môžu týmto aj zviditeľniť. Desaťročnicu zhodnotil aj rozhodca, ktorý je na turnaji od jeho začiatku. Boli tu aj extraligoví hráči, ktorí boli, ak sa hovorí, že v dôchodkovom veku, ktorí sa prišli pobaviť a ukázať volačo svojim spolupracovníkom a kamarádom. Je tu veľmi dobrá atmosféra a upevňuje to aj tie medzipodnikové vzťahy a medziľudské vzťahy. Nejaké hádky, pri každom športe sa niečo vyskytne, ale je to všetko v rámci normy. Je to v pohode a som rád, že to môžem pískať už 10. rok. Napriek tomu sa nevyhne kritike zo strany hráčov. No to je po každom zápase a v každom stretnutí. Mužstvám obidvom nevyhovie. A na takýchto turnajoch je to obzvlášť. Ide predsa tiež len medzi tými podnikmi a medzi tými hráčmi o určitú rivalitu. Každý chce ukázať svoje kvality a prednosti, ale je to zábava. Hráči spokojní aj nespokojní so svojimi výkonmi. Hodnotenia zápasov boli teda pestré. Som nemohol odohrať prvé dva zápasy kvôli pracovným povinnostiam, takže dobrý úvod do zápasu pre mňa, aj do turnaja. Náročný. Ja som tu dnes prvýkrát. Firma už ale 7 ročník. My chodíme robiť, že by nechodíme tohto futbal hrávať. Troška smutný koniec, že sme tých posledných 5 sekúnd neudržali, ale taký je šport. Tam boli dva rohy, to bol tretí roh, myslím, že a také pravidlo, že po troch rohoch gól, tak to aj sa potvrdilo. Škoda pre nás. 1-0, ťažký súper, ale pre nás dobrý výsledok. Silný súper i všetko. Doplácame na to, že nemáme útok, nemôžeme dať gól a bez góla bohužiaľ sa nedá vyhrávať. Hoci nejde o žiadny postup, túžba poraziť súpera je veľká, preto nechýbali ani na tomto turnaji silnejšie strety hráčov a zranenia. Za tých 10 ročníkov sa vyskytlo veľa zranení, som povedal, čo je bežné pri takom veľkom počte športovcov. Boli tu zlomeniny, boli tu tržné rany, boli tu rôzne také narazené nakopnutia, ale myslím si, že všetko vyplynulo v rámci hry, že nebolo to nič zákerné, že stretnú sa tu kamarádi, ktorí jednoducho vozajú, je to taká kultúrno-spoločenská akcia, kde Červený kríž s radosťou vždy príde zabezpečiť bezplatne samozrejme túto zdravotnú službu. Víťazom sa napokon stala firma, ktorá sa zaoberá mäsovýrobou.